Čaute, to som ja. Dneska si ukážeme takú novú hru. Je to nové vydanie, volá sa to Sheldon Bros. Imposter Chase. A teraz si to skúsime zahrať. Je to v podstate ako Among Us, ktorý len tam sú ozajstné postavy. Možno poznáte Sheldon Bros. Sú to youtuberi, majú veľa videí, veľa odberov, veľa lajkov. A toto je, oni si vytvorili takúto hru a teraz si to ideme vyskúšať zahrať. Potom... musíme počkať, lebo na môj mobil sa to dlho naťahuje. Prosím, dajte na toto video odber a like tiež, prosím. Je to v podstate Among Us, len tam sú ozajstné postavy, môžeš si tak kupovať. Môžeš si tam akoby spraviť svoju vlastnú izbu, máš tam coiny, diamanty, potom máš tam hviezdičky, za ktoré si kupuješ izby pre seba, potom tam máte tam aj cieľom hry je, vám sa nalosuje ako teraz, kto ste, či crewmate alebo impostor. Teraz mi nalosoval aj crewmate. Ja teraz idem hrať a musím robiť svoje úlohy. Takže musím ako keby ísť za šipkou, ona ma povedie. Teraz som napríklad počítač. Teraz keď som počítač, tak musím ísť si spraviť svoju úlohu. To znamená, že tam budem ukazuje. Teraz som spravil svoju úlohu a idem robiť ďalšie úlohy. A takto musím spraviť celú, keď niekto impostor zabil tohto. Ja som ho teraz oslobodil. Je to dobrá hra akože, takže môže byť. To je dobré. Toto som z ďalšieho oslobodil. Každá vec má túto nejakú úlohu. Ja teraz mám úlohu vyčistiť záchody. A teraz vlastne som prehral lebo ma vypršal mi čas, takže som prehral, lebo som si nestiel spraviť všetky úlohy. Toto má byť akože reklama na tú odporúčanú. Dovidenia.